Čaute. Ježišmaria. Čaute. Ja vás zdravím. A vítam vás v mojej tvordelárni. Volám sa Katarína Amita Holubová a viacerí ma poznáte aj pod mojou prezývkou Rybiška. Naučím ťa pliesť košiky z pedigu v pohodli tvojho domova. A nakoľko už sa týmto kurzom, online kurzom a živým kurzom venujem 14. rok, tak už môžem naozaj tvrdiť, že ťa to naozaj naučím. No a prečo vysielam? Máte to aj hore v popise. V podstate máme začiatok nového roka a v podstate ten rok 21 asi bežal jak taxis, teda kôň na taxise, pretože mám pocit, že prebehol takto. A možno to bolo aj tým, že som každý mesiac robila jeden veľký kurz, v ktorom ste teda boli aj vy a veľmi pekne vám za to ďakujem. No a prečo vysielam? Takže ja otočím teraz kameru, lebo každý začiatok roka, aspoň zatiaľ, čo máme také tie tradície, že buď si dávame predsavzatia, alebo upratujeme niečo. A ja teda som upratovala. Začala som upratovať. Počkajte, otočím takto, že ťuk, otočím kameru. Ideš? No. Takže toto všetko, prosím pekne, vzniklo na základe toho, že som vždy, keď som išla robiť nejaký kurz, tak som si musela dopredu pripraviť nejaké tie materiály, nejaké to pletivo, nejaké tie dienka a proste všetky tieto veci, ktoré som ja si musela dopredu popripravovať, tak keďže teda dielňu máme v inde, ako už bývam, lebo už som sa... Ahoj, Veru, naučíš som toho živým dôkazom, Hanička. Ďakujem ti veľmi pekne, Hanka. No a toto znamená, že idem upratovať, idem si dať dokopy všetky, aj toto idem vysypať na jednu kôpku a idem robiť balíčky do e-shopu. Takže vy všetci, ktorí už poznáte tieto balíčky výpredajové, že sú tam veci, ktoré sa dajú použiť, cenovo sú výhodnejšie, stačí si kliknúť hore na link a preniesť sa do e-shopu a objednať si takýto vypredajový balíček pedigový. Ja tam potom ešte v dielni pridám do tohoto balíčka aj nejaké tie dná, pretože ak sa mi stane to, že mi niektoré dno počas vyrezávania sa poškriabe, alebo napríklad keď sa pozrieš na toto dno, počkaj, vidíš, je to tu poškriabané trošička. Ja už to klasicky, vidíš, ono sa to nejak brúsilo a ja už to klasicky v e-shope nemôžem predať ako klasiku jednotku, ale môžem ti to pridať do balíčka, v ktorom všetko mi to zabal do krabice a to zužitkuje. To je, Hanička, to myslíš vážne? Né. Urob si objednávku. Musíš si urobiť objednávku, Hani. Ja ešte potom prinesiem ďalšie veci. Maximálne sa ti ozvem a dám to na kameru, že sa spolu spojíme a doladíme sa dobre. No a vy ostatní, ktorí by ste chceli aj vedieť, na čo treba si je takéto niečo, alebo chcete nejaké... Toto budeme mať teraz v novom kurze. To budeme využívať. Potom sú tu takéto kúsky LHR šnúry, sú tu rôzne hrúbky pedigu, sú tu rôzne dienka. Toto nie, lebo to je celý balík, to pôjde naspäť do e-shopu. Neviem, či ste už aj toto zistili, že mám malinkaté kolisočky, ktoré môžete opliesť. A v podstate to musím popretrieďovať, no, lebo fakt po tých, ešte mám vedľa, tuším, dve krabice. Ježiš, som to ani nechcela ukázať, aký tam mám binec pod prísmet na koši, ale tam som vlastne dávala všetky tie dna. Teda mala som tých, ja keď idem z dielne, tak ja si do tých DPDčkových sáčkov nahádžem veci alebo aj do niektorých kabiel, aby som tu už keď doma pletiem a v tvordelárni tvorím, tak vtedy
proste mi tu nič nesmie chýbať, lebo potom už by bol problém. No, dobre, Hani, objednaj si, klikni si na ten link a objednaj si a potom ešte vyzdielam toto videjko aj do skupiny Pedigo a online kurzy s Rybiškou, kde sa stretávame, košikárky pletú cez Pedigu a začnem robiť útorkové videá, pretože naozaj som tento celý rok mala, som bola zanepráznená celými kurzami, online kurzami, večernými a potom aj spracovávaním týchto kurzov do členských sekcií. Tam už potom to budem zaraďovať do príručiek v našej skupine. A idem teda plánovať a teda aj toto si upratať. Takže vy, ktoré sa potom chcete zúčastniť týchto balíčkov a chcete si objednať materiály, tovary, tak sa na vás teším. No a my budeme robiť zimnoletné prekvapenie, kurz, takže sa teším, vy, ktoré ste si ho zatiaľ objednali a ja ešte asi ho budem musieť posunúť na február, takže budete mať šancu ešte aj vy, ktoré ste ešte nestihli si rozkliknúť maily, lebo s dievčatami, s ktorými som sa rozprávala, tak, a ktoré vždycky si kúpujú kurzy, teraz si ho nekúpili a mi volali a povedali, že oni to nevideli, že proste im to neprišlo v tom e-maili, čo som prekvapená, lebo boli ste takí, čo ste si objednali kurz a boli ste takí, ktorí si pravidelne objednávate a teraz ste tam do kurzu nenaskočili. Takže ja to potom ešte otvorím. No, ak máte na mňa nejakú otázku, tuto dole si napíšte, mi ju napíšte. Vy, ktorí ste prišli trošička neskôr k tomuto živému videu, tak volám sa Katarína Anita Holubová a naučím ťa pliesť košíky z Pedigu v pohodli tvojho domova. V tejto chvíli prezentujem moju tvordeláreň, v ktorej mám tvordel a ten si chcem upratať, aby sme mohli potom, pozrite sa na toto, na tento tvordel. Aj to potom ešte budem upratovať, aby sme mohli ďalej pokračovať v tom pletení týchto nádherných košičkov. Ja si budem musieť aj toto upratať, kam dám všetky tie košiky, ktoré som plietla v týchto kurzoch, pretože mne toto všetko zostáva. Ešte som nerobila žiadnu nejakú aukciu alebo niečo, nejaké výpredajové akcie, v ktorých by ste si potenciálne vy, ktoré neviete pliesť, ale chceli by ste takéto nejaké projekty alebo takéto nejaké košičky si zakúpiť, tak sa to dá. Dobre, takže náš e-shop www.rybyssk.sk, stránka www.katarinaholub.sk, kde si sa môžeš prihlásiť do našeho minikurzu zdarma. Ďalej tu na Facebooku máme skupinu Pedik a online kurzy s Rybiškou, kam sa môžeš prihlásiť a hneď, keď si klikneš na ten veľký náhľadnový obrázok, tak keď si rozklikneš, tak napravo hneď máš link na kurz zdarma, tam sa dostaneš do kurzu zdarma a ak máš otázky, že kde zoženieš materiál, tak je to tam všetko hneď vyriešené v tom kurze, hneď na začiatku máš video, v ktorom ti hovorím, kde si máš objednať, máš tam tlačítko, tam si môžeš objednať materiál, môžeš si ho hneď uhradiť a príde ti čo najskôr, aby si stihla ten svoj prvý košík z Pedigu upliesť. No a už potom môžeme ďalej pokračovať spolu celý rok. Vy, ktoré ste absolvovali Pedigovú škôlku a vďaka tomuto mini online kurzu ste sa dostali k Pedigovej škôlke, môžete napísať tu dole do komentárov, ako sa vám v tomto kurze darilo a aké môžete pridať aj obrázky do komentárov, čo ste si už uplietli. Dobre, tak ja idem triediť. Zajtra je 5. 6. odchádzam do Čiech do 9. a 10. potom začneme posielať balíčky z e-shopu. Prajem vám najfantastickejší rok, ktorý prichádza, aby sa vám všetkým darilo niekoľkonásobne. Ja hovorím vám, nech nám je tak dobre ako teraz a ešte miliónkrát lepšie. Takže čo želám sebe, želám aj vám. Takže nech máme všetci hojne zdravia, radosti, lásky, hojnosti. No a nech sa nám darí vo všetkom, na čo šiahneme. A žijeme ideálne šťastný život. Majte sa krásne a do pletenia.
a ďakujem vám za všetky, ktoré ste prešli so mnou mojimi kurzami a teším sa na všetky tie, ktoré sa ešte do mojich kurzov pridáte. Jaj, babi, čaute, do pletenia.